No, tak priznám sa, že sme mali mierne obavy. Nemecký tým je kvalitný a my sme mali zápas v nohách s Rusmi. V podstate tá prvá tretina z nášho pohľadu bola trošku nervózna a dostali sme prvý gól. Ale keď sa nám podarilo vyrovnať, tak tá nervozita išla trošku dole a bolo badať aj zlepšený pohyb na chalanoch a ten zápas sa už začal vyvíjať trošku iným smerom v prospech nás. Bolo badať obrovskú túžbu po víťazstve a za to chlapcom patrí aj vďaka. My sa pozeráme na to tak, že ten najbližší zápas je pre nás najdôležitejší. Hej. Uvidíme, jak tie zápasy dopadnú, ale každopádne dáme do toho všetko a po tej základnej časti potom budeme sumarizovať, že čo ako nejak taktizovať sa tu nedá, do každého zápasu ideme s cieľom vyhrať. Ale nie, ja by som mohol aj včera vyzdvihnúť výkony niektorých hráčov, aj dneska individuálne, ale tak samozrejme zozadu, keby som začal, tak Maťo Tomek zachytal veľmi dobre a to bol taký odrazový mostík pre ďalších našich chlapcov. Všetci hrali dobre, i keď trošku boli nervózni, ale prekonali to a ako tým sme uhrali dobrý výsledok a to je najpodstatnejšie. Tak bol to napínavý zápas, vlastne bol to celkom, teda vlastne pre nás najdôležitejší zápas, rozhodoval sa vlastne o tom, že kto pôjde do štvrťfinále, pokiaľ vlastne Nemci neprekvapia proti tým favoritom vlastne, čo sú v našej skupine. Takže bol to celkom dôležitý zápas, ale našťastie sme ho zvládli, takže sme určite spokojní. Co čekáš od těch posledních zápasů ve skupině? Tak určite to budú náročné zápasy, predsa len sú to favoriti turnaja, vlastne favoriti na prvé miesto, ale určite im to nedáme zadarmo, takže sa pobijeme v každý jeden bod. Chceme ísť čo najlepšie zo skupiny, takže určite budeme bojovať. Prakticky každý tu má takú istú šancu, každý začína na tom istom, čiže my môžeme len prekvapiť a vlastne cieľ základný sme postúpili, vyhrali sme s tým Nemeckom. Čiže teoreticky by sme už mali postúpiť do štvrťfinále, tam to už je len o jednom zápase, čiže pokiaľ vyhráme jeden zápas, tak sme v semifinále. Mali dosť vysokých hráčov a veľmi dobre slonili predo mnou a tiež dobre tečovali. No, bol to pre nás rozhodujúci zápas o miestenku v štvrťfinále, ak Nemci neprekvapia niekoho z favoritov, ale myslím si, že sme ho zvládli dobre a tešíme sa, máme deň voľno teraz, oddychneme a zregenerujeme a ideme na Kanadu až na Švedov.